Máš za sebou roční přípravný kurz na certifikaci EFA a já mám otázku. Pomohl ti ten kurz s tou přípravou? Pomohol mi teoreticky aj prakticky. Veľmi fajn bolo, že sme sa stretávali ako študentské skupinky. Takže oceňujem, že som sa mohla vôbec zúčastniť. Co nejužitečnějšího ti přípravný kurz EFA dal pro tvoji poradenskou praxi? Je toho veľmi veľa, čo mi dal, ale podstatné za mňa je, že som sa musela zamyslieť nad metodikami, akými pracujem, aby to bolo jednotné voči všetkým klientom, aby tie postupy moje boli štandardizované. Napadá tě něco konkrétního, co se ti už podařilo zapojit do praxe? Je to najmä ukázať ľuďom, že je dôležité myslieť aj do budúcnosti, na rentu, ako sa vlastne vytvárajú rentové portfólia a do budúcnosti, ako sa tie renty budú čerpať. Funguje to? Jak na to vlastně reagují klienti? Veľmi priaznivo. Keď robím finančný plán, tak ľuďom sa to veľmi páči, lebo je to jednoduché vo svojej podstate a dáva to hlavu a petu. Komu bys přípravný kurz EFA doporučila? Tak ľuďom, ktorí už majú nejakú prax, ktorí nie sú nováčikovia a chcú sa posunúť a celkovo ten trh trošku pozdvihnúť, aby tá práca, ktorú robíme viacerí a tvoríme to portfólio aj klientské, aj vedomostné, tak aby sa to posúvalo. Napadá tě nějaký konkrétní příklad z praxe, kdy se ti část investice nebo dokonce celá investice do kurzu už vrátila? Tá moja komunikácia s klientami sa výrazne posunula, výrazne zlepšila a teda aj klienti sú ochotnejší so mňou viac napríklad investovať do tej svojej budúcnosti a vytvárať si väčšie portfólia. Takže to je ten najväčší rozdiel, čo ja zatiaľ cítim, že ja komunikujem už s tými ľuďmi inak. Taká priemerná investícia predtým bola možno 50 € a teraz som okolo 200 €. Pravidelné mesačné. Tie jednorázové to je od toho, akého klienta stretnem, že či je bonitný, nie je bonitný, ale najväčší rozdiel je, že trúfam si už aj na bonitných klientov. Chceš na závěr dodat cokoliv, na co jsem se zapomněl zeptat? Ja by som všetkých pozvala do kurzu, že určite to stojí za to. Firma KFP je podľa mňa jedna špičková spoločnosť, ktorá má vynikajúce pripravené aj školenia, materiály, podporu, ktorú od firmy KFP získate, tak stojí za to. Takže ja pozývam všetkých.